Monika, hey, čo chceme povedať? A to chceš takto začať? Áno, už sme začali. Tak čaute, pozývame nás na náš seminár Rakúskej ekonomie. Ešte raz. Čaute, pozývame vás na náš seminár Rakúskej ekonomie alias Šrek, ktorý sa bude konať 15. až 18. marca v Kašteli Mojmirovciach. Posledné dni prihlasovania bežia a my sme si uvedomili, že mne všetci z vás vedia vlastne, o čom ten Šrek je. A preto sme sa rozhodli vám trošku viac o ňom povedať. Tu kolega Martin a Robo sú bývalí účastníci rovnako ako ja, čiže radi vám povieme niečo viac k tomu. Podľa Roba sa to dokonca volá Šrek. Takže, aby som teda začal, tak keď som študoval na vysokej škole, tak na škole tak ma bavilo čítať rôzne knihy, rôzne články a myslel som si, že to som ja ten divný, lebo to tých okolo mňa nebaví. Ale potom som prišiel na Šrek. A prišiel som na to, že nie som divný, ale tam kopu ďalších takých ľudí ako ja. Dá sa s nimi výborne porozprávať o ekonomii, o menách, o financiách, o hocičom. A stretol som tam napríklad takého Martina, ktorý sa stal môjim kolegom a dneska tu spolu zarývame v Inese brázdy do teórie ekonomie. Ja vlastne na Šrek som išiel práve, keď bola vo šungu kríza v Európe a vtedy napríklad tam bol hlavný host Filip Bagus, ktorý napísal knihu Tragédia eura, ktorú som Ines spolu vydával. Takže to ma tam úplne dotiahlo, potom som stále viac komunikoval s chalanmi z Inesu a zrazu som tu. No a teraz je vlastne 8. ročník Šreku, na ktorom sa dozviete, porozprávate, podiskujete napríklad o kryptomenách, anarchii, práve, o zdieľanej ekonomike, o basic income a mnohých iných témach. A určite aj okrem týchto tém zažijete mnoho nových zážitkov, večerných diskusí a je to v neposlednom rade práve aj o networkingu a o takýchto kamarátstva, ako Robo a Martin. Budeme tam, takže bude o zábavu postarané. Lektori budú samozrejme my všetci z Inesu, budú tam lektori z Čech, ale hlavnou hviezdou zase bude zahraničný King of Pop tento rok. Profesor Edward Stringham z Trinity College z USA, ktorý bude práve rozprávať viacej o anarchii a práve, čiže určite je sa na čo tešiť. Posledné dne prehlasovania bežia, čiže určite nepremeškajte tú príležitosť a prihláste sa. Na linku, ktorý tu niekde dám naokolo. A that's it? Príďte. Zabila, pojď. You know I'm out there with the D.R.